Dobrý deň, pán dámy a páni, vítam vás na spoločnom brífingu liderov strán demokratickej opozície v spolupracovnom stretnutí s liberálnym hnutím. Za stranu Sloboda a Solidarita vítam Richarda Sulíka, za hnutie Občania ľudia a nezávislé osobnosti Igora Matoviča, za hnutie Za ľudí Andreja Kisku, za Progresívne Slovensko Michala Zubana, za stranu Spolu Miroslava Bedlavého, za kresťanské demokratické hnutie vítam Ďakujem pekne, dámy a páni. Z výrazu mojej tváre je vám jasné, že mám radosť, Slovensko má nádej, aby to bolo lepšie. Spájať sa má vždy zmysel, ak tí, ktorí sa spojiť chcú, zdieľajú rovnaké hodnoty. Toto je náš prípad. My v SAS sme si už niečo preskákali, máme svoje skúsenosti, sme poučení a vieme, že zmena príde len vtedy, ak preskočí každý svoj tieň. My, ktorí tu stojíme, sme ho preskočiť dokázali a som za to vďačný. Prvýkrát sa nám to podarilo v piatok na námestí pred úradom vlády, kde sme všetci na jednom pódiu vyjadrili svoj názor, že Slovensko ovládajú mimoriadne škaredé, hnusné kauzy a že toto musí skončiť. Musíme tej chobotnici odťať chápadlá. Dnes sme urobili ďalší krok k tomu, aby sa to tak stalo. Aby sme mali slušnú vládu, aby Slovensko bolo krajinou, ktorej sa oplatí pracovať, podnikať a žiť. Veľmi ma teší, že dnes ani jedna stolička, ktoré boli pripravené pre lídrov demokratickej opozície, nezostala prázdna. Je to dobrý znak a dobré znamenie a myslím si, že má zmysel v tomto pokračovať. Dovolte mi teraz v krátkosti povedať na niečo technikáliám, na ktorých sme sa dnes dohodli a potom odovzdám slovo mojim kolegom. Poprvé, 17. novembru Igor Matovič má rezervované námestie SNP v Bratislave, dalo všetkým dispozícií. Za SAS chcem povedať, že sa v plnom rozsahu zúčastníme programu, ktorý predpokladám Igor Matovič stanoví. Po druhé, niečo podobné chceme spraviť 22. februára, v tomto prípade na tento deň má SAS. Je to druhé výročie vraždy Jana Kuciaka, je to týždeň pred voľbami. No a na tento deň, je to sobota, na tento deň má SAS rezervované námestia vo všetkých 8 krajských mestách. Takisto ich dávame všetky tieto námestia k dispozícii našim kolegom, keďže je to dátum, ktorý je trochu ďalej a je to už aj organizačne niečo náročnejšie, tak sme sa teda dohodli na tom, že predbežný záujem organizovať ten deň spoločne je, ale finálne ho dohodneme na našom stretnutí začiatkom decembra. Do tretice sme sa bavili o možno spoločnom postupu opozície v prípade kauzy Gorila a iných špinavých vecí, ktoré plávajú na povrch. Počkáme do budúceho pondelka, ako sa vyjadrí premiér Peter Pellegrini našej požiadavke zvolať okrúhly stôl, kde dohodneme spoločne ďalšie kroky, lebo to, čo sa stalo minulý týždeň, tie zverejnené rozhovory, to nie sú tie bežné politické prekáračky a bežné kauzy, to je niečo o mnoho vážnejšie a naozaj to chce postup celej Národnej rady, všetkých poslancov a samozrejme aj vlády. Ako poslednú vec dovolte mi informovať vás, že začali sme diskusiu o jednej spoločnej dohode, o spoločnom texte a ako sme teda pochopili, je vôľa takýto text vytvoriť a podpísať. A v tejto debate budeme pokračovať na našom ďalšom stretnutí, ktoré bude začiatkom decembra. Za SAS, za mňa a veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Keď som pred 10 rokmi sa rozhodol do politiky vstúpiť, tak o mnohých zlých veciach som len tušil. Minimálne za posledný týždeň však celé Slovensko máme explicitné dôkazy o tom, ako hlboko sme ako krajina klesli. Lepšie povedané, ako hlboko klesli ľudia, ktorým ľudia zverili správu veci verejných. Že dokázali zveriť svoju moc do ruky mafie a nie prokurátor, generálny prokurátor išiel po krku mafiánovi,
ale mafián si urobil sluhu z generálneho prokurátora. Takisto iné nahrávky, iné kauzy. Inak povedané, obraz, ktorý nám tieto nahrávky a skutočnosti zverejnené poskytli, hovorí o tom, že 29. februára máme zrejme poslednú šancu. Lebo ak napriek všetkému, čo bolo zverejnené, napriek smrti dvoch nevinných mladých ľudí, sa nedokážeme my v opozícii a ľudia, ktorým na Slovensku záleží zjednotiť, tak zrejme ďalšiu šancu ani nedostaneme. Mafia urobí všetko preto, aby, ak náhodou sa im podarí udržať si moc, aby už ju nikdy v živote na Slovensku nestratili. Zoberú nám slobodu, zoberú nám dôstojnosť. Áno, budeme mať umožnené ešte chodiť voliť, ale možno minimálne médiá budú všetky už tak v správnych finančných skupinách zaparkované a informácie k nám budú plynúť tie hlavné, tie kľúčové, len cez filtrované sitka mafie, aby naďalej si držali moc, ktorú majú v svojich rukách. Čiže áno, je veľmi dôležité, alebo sú veľmi dôležité takéto spoločné stretnutia, kde ľuďom môžeme dať nádej, že dokážeme si spolu sadnúť za stôl, dokážeme hľadať spolu spoločné riešenia a že má zmysel prísť voliť. Lebo ak by sme sa nedokázali takto postaviť za jeden stôl, alebo postaviť za jeden rečnícky pult, alebo sadnúť za jeden stôl, aké právo máme potom my ľuďom od ľudí chceť alebo vyžadovať od nich, že aby prišli voliť, keď my nedokážeme takýto signál vyslať pred voľbami. Čiže áno, parlamentná demokracia má svoje čaro. Každý môže mať svojho obľúbeného politika a zároveň chápem, že niektorým z našich voličov je nepríjemné, keď zrazu stojíme vedľa niekoho, koho nemajú rady. Ale to je parlamentná demokracia, to je súboj, že musíme sa dať dokopy tí, ktorí máme šancu dokopy poraziť mafiu. A tak tu dnes stojíme. Sme tu reprezentanti strán, ktoré dokopy po budúcich voľbách mafiu môžeme poraziť a prosím z tohto miesta ľuďom, ktorým sa nepáči obsadenie kohokoľvek z nás, niekomu možno Richard, niekomu niekto druhý, tak aby sme si naozaj spočítali 1+1+1 a tak ďalej. Keď nedáme všetky sily dokopy, keď sa nezomkneme v tomto finálnom boji, ten spoločný súboj proti mafii 29. februára by sme prehrali. Takže sme tu preto, lebo to je zodpovedné a preto, lebo len takto máme šancu vyhrať. Nech sa páči, Andrej. Keď pán Solík povedal, že dnes má dôvod na úsmev na tvári, poďme s tým súhlasím. Áno, prvýkrát sa nám to podarilo v piatok pred úradom vlády, keď sme sa postavili konečne spolu a ľudia ocenili obrovským potleskom a začali sami skandovať, konečne. A dnes, za pár dní sme tu znova. Pán Sulík, ďakujem za zorganizovanie tohto stretnutia, ďakujeme vám všetkým, páni, že ste na toto stretnutie prišli. Naša úloha, úlohou demokratickej opozície je v budúcich voľbách vyhrať, získať dokopy 70, minimálne 76 hlasov v parlamente. Strana za ľudí spraví všetko preto, čo je v našich silách, v našich rozhovoroch a dohodách, aby ani jedna z týchto strán, pán Kolár vie, že my máme na spoluprácu s pánom Kolárom trochu iný názor, ale keď hovorím o stranách PS a Spolu, SAS, Olano, KDH, som presvedčený, že my máme spraviť všetko preto, aby sme dokopy spolu voľby vyhrali. K pánu Kolárovi, dostal som túto otázku aj dnes na tlačovej konferencii. Ak budeme mať málo hlasov, mali by sme pripravení prísť a požiadať a poprosiť ho o prípadnú vstup do koalície, čo je vždy lepšia alternatíva, ako keď mal vládnuť Smer. Dnes je našou úlohou, úlohou nás všetkých nedovoliť, aby ani jedna z týchto strán, ktorá sa môže dostať na ohrozenie, do stavu ohrozenia, aby jej hlasy prepadli. Uvažujeme o tom spoločne. Dnes som na tlačovej konferencii vyzval k vytvoreniu jednej predvolebnej koalície, bloku zmeny. Pán Sulík mi povedal nie. A rozumiem mu, rozumiem jeho argumentom, ale hovorím, aj zajtra, aj za týždeň, aj za 3 týždne sme pripravení znova si sadnúť a rozprávať o tom, čo je najlepšie pre krajinu. To je to najdôležitejšie, uvedomenie si, čo je dôležité pre krajinu. Potom sú stranické záujmy a celkom nakoniec sú záujmy nás, lídrov jednotlivých politických strán. Takže ešte raz,
Ďakujem za zorganizovanie. Som skutočne nesmierne rád, že takto spolu môžeme stáť a že spolu môžeme ukázať ľuďom, že sme silná a jasná alternatíva a že spolu dokážeme vytvoriť silnú, stabilnú a spoľahlivú vládu. Ďakujem. Predtým, ako som išiel do politiky, tak som nechápal to, že ako sa naša teda opozícia nedokáže spolu rozprávať alebo nedokáže stretnúť. Po tomto stretnutí už tomu trošku viac chápem. Ale napriek tomu som strašne rád, že prichádza doba, kedy to dokážeme, alebo kedy dokážeme svoje vlastné ega, svoje vlastné rozdiely, aj záujmy svojich vlastných strán prekonávať, pretože vidíme, že táto doba si zasluhuje veľké činy a veľké kroky. My sme sa to vždy v Progresívnom Slovensku aj spolu snažili robiť, pretože podľa mňa spoluprácou a spolupracovaním a ťahaním za jeden povraz, za jedným smerom, dokážeme našu krajinu naozaj posunúť dopredu, preto sme sa aj reálne spojili do dvojkoalície Progresívne Slovensko a Spolu. Napriek tomu, že predtým sme boli najväčší rivali. Naozaj, že sme boli jedni z najväčších súperov a byli sme sa, dá sa povedať, u podobného voliča, ale kvôli väčšiemu cieľu, kvôli väčšej zmene sme sa dokázali spojiť. Podobné niečo chceme a sme chceli urobiť aj s trojkoalíciou, to žiaľ zdá sa nevyšlo, ale máme tu viacero ďalších spôsobov, ako ďalej spolupracovať. My ponúkame, aj vždy sme hovorili o nejakej zmluve alebo o takej dohode o neútočení, ktorú veľmi podobnú aj pán Sulík dneska predstavil. Takže vidíme, že viacerí lídri a viaceré strany rozmýšľajú, hľadajú spôsob, ako najlepšie spolupracovať. Ja som veľmi rád za toto, pretože to dáva Slovensku reálnu nádej, keď tu budeme mať naozaj s tým spoluprácu, nielen marketingovú spoluprácu, nielen tak, že sa postavíme pred kamery a vnútri si budeme nakladať, čo ja môžem povedať, že to tak teraz nebolo. Bolo to zaujímavé, bolo to všelijaké, ale myslím si, že tam boli aj veľmi úprimné okamihy o tom, že sme sa pozerali na to, ako konečne priniesť zmenu a ako urobiť to, aby situácia, ktorú tu všetci dneska vidíme, aby sa už nikdy viac neopakovala. A preto ja mám znova o trošku väčšiu nádej a o trošku znova väčšiu chuť bojovať v politike ďalej za našu krajinu. To by som zvláštny predseda strany Spolu, keby som nebol rád, že tu dnes stojíme spolu, lebo to bola hodnota, s ktorou my sme do politiky išli, že spojíme ľudí aj možno s trošku liberálnejšími, aj s trošku konzervatívnejšími nástrojmi a názormi, ktorí sa inak ale zhodnú na tom, ako robiť na Slovensku zmenu. Našli sme partnera Progresívneho Slovensku, ako to môže Michal. Ja som dnes rád, že je tu snaha o hľadanie partnerstiev, je snaha o hľadanie spolupráce, pretože naozaj nevieme, ako voliť, že rozhodne, ale vieme, že budeme musieť spolupracovať, ak budeme chcieť Slovensko zmeniť. Ako to bude, to naozaj sa ukáže po 29. februári, ale čo má význam robiť dnes a o čo sa snažíme, sú dve veci. Jedna je naozaj ukázať, že medzi nami nestoja neprekonateľné rozdiely, že v mene vyššieho záujmu, v mene spoločného záujmu sme schopní odložiť aj to všetko, čo nás rozdieluje, či na osobnej alebo aj názorovej rovine. Myslím, že ten dnešok, aj ako spomínal Andrej Kiska, aj ten piatok je to dôkazom, že toho schopní sme. Dôležité je, a preto my ponúkame naozaj aj ostatným partnerom tú zmluvu o neútočení, pretože my ju máme uzavretú z KDH, dnes sme sa dohodli s pánom Kiskom, teda on sám s tým prišiel a na to som mu ja veľmi vďačný, že by chcel sa tiež stať súčasťou tejto dohody, lebo to je dohoda, ktorá je veľmi jasne o tom, že pred voľbami sa máme zamerať na presadzovanie našich pozitívnych myšlienok, máme sa zdržať vzájomne útokov v opozícii a pokiaľ máme nejaké nedorozumenie, máme si ho vyrozprávať medzi sebou. To je podľa mňa sú veľmi jednoduché princípy, ktoré keď budeme dodržiavať aj v širšom grémiu, tak to môže byť len dobré pre budúcnosť Slovenska a my takúto dohodu ponúkame aj všetkým ostatným. Richard Sulík prišiel tiež návrhom, myslím, že je to veľmi podobný, tak verím, že do začiatku decembra to postupne dopracujeme, aby sme naozaj takú dohodu o spolupráci a neútočení mali. Druhá vec, ktorú však treba podľa mňa urobiť, je veľmi jasne pred voľbami už definovať kľúčové veci, ktoré nás spájajú a ktoré musíme urobiť, aby sme zmenili túto krajinu. Lebo koniec Roberta Fica a zmena vlády nemôže byť cieľom sama o sebe. Ak neprinesie nová vláda skutočnú zmenu nielen politickej kultúry, nielen potrestanie vinníkov a zločincov, ale naozaj úplne fungovanie tohto štátu, tak možno o rok, možno o dva, možno o tri, nás vystrieda aj tak niekto úplne iný, niekto so zlými úmyslami, kto bude stávať na sklamaní ľudí. My nesmieme sklamať ľudí,
a na to musíme byť veľmi dobre pripravení. Preto my už dneska prinášame do všetkých týchto debát myšlienky, čo sú tie zásadné, možno aj nepopulárne kroky, ktoré bude treba urobiť, ako sa vysporiadať nielen so zločincami, ktorí majú ísť do väzenia, ale ako sa vysporiadať s oligarchiou a ekonomickou silou niektorých skupín, ktoré je živnou pôdou všetkých týchto zločinov. A zároveň, čo to môže priniesť ľuďom. Lebo nesmieme zabúdať, že aj keď veľká časť Slovenska je dnes pobúrená a zúfalo volá po zmene, tak ďalšia veľká časť Slovenska už prestala vôbec politike veriť ako nástroj na zmenu. A my musíme týchto ľudí presvedčiť a ukázať im, že nejde tu len o potrestanie vinníkov, ide tu aj o nastolenie lepšieho života pre nich. Z tohto hľadiska ja sa teším, že sme schopní aj takéto vecné diskusie a myslím, že aj v najbližších týždňoch budeme aj z očí v oči vláde, v parlamente, v opozícii takéto riešenia presadzovať. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, prajem pekný dobrý deň. Ja dneska tu zastupujem predsedu KDH pána Hlinu. Pán Hlina sa nemohol dneska zúčastniť, lebo máme predsedníctvo a členmi tohoto predsedníctva sú členovia celého Slovenska, takže je vyťažený a v stredu máme radu KDH, takže program má nabitý. Ja by som taktiež chcel veľmi, veľmi pekne poďakovať pánovi Sulíkovi za zorganizovanie tohoto stretnutia, ktoré si myslím, že bolo veľmi potrebné. Máme rôzne názory na niektoré veci, sú aj ostré hrany, ktoré musíme, ako sa povie, zbrúsiť a verím, že častejšie takéto stretnutia budú len prispievať a tie hrany obrúsime. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som prvom rade chcel poďakovať strane SAS a Richardovi Sulíkovi za zorganizovanie takéhoto stretnutia celej opozície. A jednak prišli sme za hnutie Smerodina vďaka tomu, alebo hlavne preto, že s SAS-kou nemáme žiadne konfliktné vody. Nikdy sa o nás s dešpektom táto strana nevyjadrovala a rešpektovala nás ako jasnú demokratickú opozíciu, ktorá sa do parlamentu dostala jasnými, riadnymi voľbami v roku 2016. To len na margo ostatných kolegov, ktorí majú pocit, že nie sme demokratickou opozíciou, tak som im to chcel vysvetliť, že čo je demokratická opozícia. Čo sa týka týchto troch bodov, tlmočil som stanovisko našeho hnutia, že sa nepridáme k týmto ostatným politickým stranám. V prvom, v druhom bode určite nie, v treťom áno. Vysvetlím prečo. Máme veľmi veľa rozličných názorov na veci a viete, nie sme ani ochotní robiť niekomu nejaké kšoby, len vtedy, keď ťa potrebujú, ťa zavolajú, ináč keď robia stretnutie demokratickej opozície, tak vtedy nás tam nevidia. Takže možno by si mali ľudia, kolegovia naštudovať aj ústavu a zákony, aby vedeli, čo je demokratická opozícia. Rovnako chcem tlmočiť to, že sme tu preto, lebo si vážime jednak SAS a vážime si demokraciu ako takú. Rovnako sme tu preto, lebo chceme bojovať proti Smeru, to som povedal úplne od začiatku. A musím povedať, že rovnako nie sme ako proti týmto dvom významným momentom, ktoré si máme pripomenúť, ako je 17. november a rovnako ako bude druhé výročie úmrtia, smrti tejto nešťastnej udalosti, ktorá sa udiala na Slovensku pána Kuciaka a pani Kušnírovej. To znamená, že my si to uctíme po svojom, ako strana určite sa tomu budeme venovať a určite obi dvom veciam dáme patričnú úctu a zdáme hol. Takže v tomto prípade my sa s ostatnou demokratickou opozíciou nebudeme spájať, máme samozrejme veľa výhrad, ale rovnako sme tlmočili, že po voľbách uvidíme, čo bude v roku 2020. Po voľbách, pokiaľ sa budú rozdané na novo karty, tak sme ochotní prísť na rokovanie. Samozrejme, že budeme si stanovíme si tvrdé podmienky, lebo máme veľmi veľa výhrad voči niektorým veciam, voči niektorým programom. A pokiaľ naše podmienky nebudú splnené, tak nepôjdeme s nimi do koalície a radšej odpochodujem pekne do opozície, ako keby som mal proste byť niekde, kde nemôžem dodržať to, čo som ľuďom slúbil. Ale rovnako nepôjdem určite a nebudem zakladať ja nejakú platformu s terajšie vládnúcimi politickými stranami, ktoré z môjho pohľadu by mali sedieť niekde úplne inde a nie v parlamente, skôr by som povedal v tomto obdobie. Ďakujem veľmi pekne, tak toľko. Pokiaľ tvoje podmienky splnené, budú rád sa pridáš. Áno, áno. Nech sa páči, ktorá by bola.
Dobrý deň, Lenka Želatá, to je, dovolite mám niekoľko otázok, budem sa pýtať teda postupne, pán Sudík, vy ste spomenuli, že dávate týždeň vlastne premiérovi Petrovi Pellegrinimu na to, aby zvolal ešte ten okrúhly stôl. On sa však vyjadril o opozícii, akože je to Kučnerov žánk. Tým pádom prakticky už asi padá také niečo ako okrúhly stôl. Znamená to, že pristúpite teda k tomu odvolávaniu? No, predpokladám, že áno, ale poprosil som Igora ako otca tejto myšlienky, organizátora tohto procesu, aby teda povedal o našich ďalších plánoch. Tak zoberme si realitu. Peter Pellegrini, 21. augusta bola zverejnená komunikácia súdkyne Jankovskej. Peter Pellegrini nič nekonal. Dnes je 21. októbra, keď dobre počítam, 2 mesiace. 20. Takže sa dohodli ako v opozícii kľúčová vec, 21. je. Takže 2 mesiace máme odtedy, odkedy bola zverejnená prvá komunikácia súdkyne Jankovskej a Peter Pellegrini po 2 mesiacoch konečne si zavolal niekoho k sebe, teda myslím teda aj ľudí z prokuratúry, zo súdnictva, aby teda hľadali nejaké riešenie, ako vystradiť skorumpovaných sudcov a prokurátorov z justície a z prokuratúry. Je to až potom, ako sme teda vo štvrtok oznámili, že teda keď nezvolá okrúhly stôl a nebude riešiť ten problém, tak budeme, pristúpime k odvolávaniu. Tak povedzme si, že chvala Bohu, že sa aspoň zobudil po 2 mesiacoch Peter Pellegrini. Hoci na druhej strane mi to trošku pripadalo dnes, ako by rybničný zvolal hlavných kaprov z rybníka, aby vymysleli plán, ako si vypustia ten rybník. Takže je to také trošku paradoxné, ale dobre. Aspoň niečo konečne začal robiť. Necháme mu čas do konca týždňa, lebo mal by pristupovať so všetkou vážnosťou a úctou aj k opozícii, keď chce naozaj reálne zmeniť veci. Lebo bez ústavnej väčšiny tie zmeny budú smiešné, trápne a ľahko zvrátiteľné. Takže my počkáme presne tak, ako sme dali termín, do konca týždňa. Veríme, že sa z toho zobudí, preberie trošku a uvedomí si, že mali by sme si naozaj všetci v takejto vážnej chvíli sadnúť za jeden stôl. Nedovolte, prosím, ešte doplniť, že možno aj Petrovi Pellegrinimu by viac pristalo, keby sa zaujímalo samotnú vec, ako tu štekať a nejaké urážky, osobné útoky. Teraz ide o mnoho viac, on to možno v tejto chvíli ešte nepochopil, ale chcem veriť, že počas tohto týždňa mu dojde, že toto je vážna vec, mal by spolupracovať. Ako hodnotíte tie opatrenia, ktoré predstavil Peter Pellegrini, na ktorých legislatívnom z nich sa už pracuje? No, úplne to za seba a potom, ak niektorí kolegovia ešte chceli, každé opatrenie, ktoré teda pomôže riešiť veci, je dobré, je prospešné, otázka je, či ide dostatočne ďaleko. Ja osobne neverím, trochu to súvisí s tým rybničným a s tými kaprami, ja osobne neverím, že Peter Pellegrini, ktorý je súčasťou tohto mafiánskeho systému, ktorý je roky, rokúce bol podpredsedom strany Smer, že on teraz pristúpi naozaj k nejakým účinným opatrením. Ak to spraví, fajn, budem prvý, ktorý to verejne ocení, ale skúsenosť nás učí niečo iné. Čiže nie som si istý, že pán Peter Pellegrini to nejak dá samostatne. Aj pre ňa by bolo lepšie, keby prijal náš návrh a zvolal by spoločný okrúhly stôl. My už dlhšie hovoríme, že ak sa má situácia na Slovensku zmení, tak je potrebné riešiť aj korene problémov, to, prečo sme sa sem dostali. A s tým pán Pellegrini nerobí nič, pretože tie návrhy sa vôbec netýkajú moci oligarchických skupín, ich väzbu na politikov, ich väzbu medzi biznisom a štátom. Nič toho tam nie je riešené a bez riešenia týchto problémov, bez povedme zákazu križovej vlasti sa zdravotníctva a ďalších vecí sa nikam nedostaneme. Čo je však mimoriadnym sklamaním je, že keby pán Pellegrini teraz navrhol aspoň dôslednú zmenu pravidel samotnej justícii, prokuratúre, tak by sme mohli povedať, že korene nerieši, ale aspoň tú burinu ide trhať aspoň na povrchu. Ale ten dnešný návrh neobsahuje nič z toho. To sú také symbolické veci, že ako komu pozastaviť činnosť, zmeniť. Viete, to je vyslovene až také, ako keby máte celú záhradu proste plnú úplne invazívnych rastlín a vy tam teraz jednu víťazu slavne vytrhnete, ukážete ju na kamere, odkráčate s tým, že ste problém vyriešili. To nie je už vôbec nie riešenie k problému, ale to nie je dokonca riešenie toho, čím sa prejavuje. Takže, ako povedal pán Sulík, myslím, že v tom sme úplne zhodne, že my zahlasujeme za každý dobrý návrh. My sme hlasovali doteraz, ASAS, aj spolu PS, my sme hlasovali možno za tretinu, možno štvrtinu návrhov vládnej koalície, na rozdiel od nich, to nikdy nezahlasovali za stav, takmer žiadny opozičný. Ale je to naozaj kozmetika a je to niečo, čím podľa mňa je škoda sa nejak veľmi zaoberať v tých časoch, keď vidíme, že tá špina je naozaj zažaná absolútne hlboko do zeme. Prepáčte, iba dve rety k tomu.
Na úprimnosti a schopnosti Petra Pellegriniho riešiť problém so zhnitým súdnictvom a prokuratúrou, alebo teda s neschopnosťou očistiť tieto inštitúty spravodlivosti od chybných prvkov, ktoré sa tam nachádzajú. Najlepšie nám o tom hovorí postoj Petra Pellegriniho po zverejnení kauzy Gorila alebo po zverejnení nahrávky. Peter Pellegrini ako najmocnejší muž v krajine sa postavil pred mikrofóny s zapnutým sačkom, s kravatkou, všetko sedelo a povedal, že Robert Fico neurobil nič. Nemorálne, nezákonné, neetické, za čo by sa nemal klamať. Pre Petra Pellegriniho máme premiéra, pre ktorého 250 miliónov korún vybraných na čierno a použitých na financovanie Smeru mimo legálneho účtovníctva nie je nič nezákonné, neetické, niečo, za čo by sa Robert Fico nemal klamať. Človek, čo necíti ten zločin, lebo je jeho súčasťou, veľmi ťažko dokáže očistiť ten skorumpovaný mechanizmus, ktorý tam funguje. Ja len dodám ešte, spomínala sa tu vlastne nejaká dohoda o neútočení, memorandum o spolupráci, lenže zo skúsenosti vieme, že to krajšie vyzerá na papieri, ako to naozaj môže v skutočnosti nakoniec byť. Čo má teda ten váš volič garanciu, že tá spolupráca bude naozaj taká, ako ste si ju napísali na papíre? No presne ako ste povedali, zo skúsenosti vieme, že ak naozaj chceme odstaviť Smer, tak musíme konať, musíme spolupracovať a tá spolupráca musí fungovať. My už máme svoje odžité. Ja teda osobne som tu služobne asi najstarší, ale mám tu mnoho kolegov, ktorých teda poznám dlhé roky. A ja tak nejak cítim, že v každom vo vnútri je to, že my teraz máme šancu, Igor Matovič to hľadal vo svojom úvodnom prejave, ak to 2019 nedáme, tak môžeme ísť, použijem slova Milana Horta, handry fajčiť. Cítime, že teraz je tá šanca, teraz to musíme spraviť a máme skúsenosť z roku 2011 a 2012, že cítime, že urobené dohody musíme dodržiavať a že tá vláda musí fungovať a ja vám hovorím, bude fungovať, bude. Som o tom na 100% presvedčený, že bude fungovať. Všetci ľudia, tu, ktorí stoja, to chápu a sú dostatočne zrelí na to, aby videli ten väčší celok a možno, že menej tie formičky, aký byli. Barbara Bodajková, RTVS, pán Kolár, vy podporíte opozíciu v tom, že pokiaľ pán premiér nezvolá okrúhly stôl, budete ho aj vy odvolávať, budete hlasovať za jeho odvolanie? Ja som povedal, že my sa nebudeme spájať s terajšou opozíciou pri týchto dvoch veciach, ale v tej tretej v rámci parlamentu spolupracujeme. Rovnako naše hlasy boli pri každom jednom odvolávaní ministra alebo predsedu vlády. Rovnako aj teraz sme dávali toto vyhlásenie spoločne a my sa tam samozrejme zúčastníme a podporíme takéto aktivity. Takže v tomto my sa absolútne nedištancujeme, vieme, čo je v krajine zle a proti tomu bojujeme. A každý, ktorý je proti tomu zlu, je náš spojenec. Pán Matovič, vy ste už niekoľkokrát sa pokúšali odvolať pána Gováča z podpredsedu parlamentu. Dnes vyšli ďalšie informácie, že teda údajne komunikoval s Marianom Kočnerom. Budete to iniciovať znova? Pred tú odpoveďou, áno, zajtra sa dozvieme o pánovi Gováčovi a komunikácii s Marianom Kočnerom ešte viac. A bude to nie veľmi milé pre neho, aj pre každého, kto si na Slovensku ešte ako tak cíl zbytky demokracie. Takže zajtra vás týmto pozývam na tlačovku, kde sa dozvieme o pánovi Glovačovi niečo naozaj obľudné a potom samozrejme ide na mieste ho odvolávať znova. Dobrý večer, Hanák, aktuality. Z toho, čo tu zaznel, som pochopil, že vy vlastne rokujete o povolebnej koalícii, ale pán Kiska naznačil, že on by si vedel predstaviť aj predvolebnú, širokú, veľkú koalíciu. Potom povedal, že pán Sulík mu vlastne povedal nie, tak ja by som sa chcel opýtať, či viete za svoju stranu každý povedať, že či pôjdete do volieb samostatne, alebo či ešte s niekým rokujete o nejakej predvolebnej koalícii alebo spoločnej kandidáte. Keďže Andrej Kiska to vymyslel, tak on by mohol povedať prvý, nie? Ja poviem, ale v každom prípade, čo je najdôležitejšie si uvedomiť, a to ukazujú zase tie výsledky prieskumu, ktoré sa nám ukazujú, že je tu reálne riziko, že niektoré zo strán, ktoré tu sú, sa nemusia dostať do parlamentu. To riziko tu je, my zažili sme aj v minulosti a vieme, že to môže znamenať to, že skutočne tak, ako tu stojíme, tak tu vláda nezostane.
tých 76 miest v parlamente nebudeme mať. A to je to najdôležitejšie. Na to by sme mali mysleť všetci. Ak to riziko je a je reálne, tak potom by sme mali my všetci, ak sme zodpovední vo vzťahu k Ukrajine, o tom uvažovať. Pravda, že keď sa tu dnes pýtate, kto kohokoľvek, tak povie, nie, to riziko nehrozí, to už je v minulosti o mne hovorili a nikdy sa to nestalo a tak ďalej. Žiaľ, prax ukázala, história ukázala, že sa to stať môže. Preto ideálny scenár, pravda, že je, aby každá z týchto strán vošla, z tých, ktoré vypokladáme na našich koaličných partnerov, aby vošla silná a jasne vyprofilovaná strana do parlamentu. Ale pokiaľ by to riziko hrozilo a nikto z nás nevie, čo sa udeje v našej krajine za 2, za 4 týždne, čo ukážu ďalšie prieskumy, ešte máme priestor, aby sme o tom aspoň uvažovali. Aby každý jeden z nás to ego vedel dať dole, bez toho, aby sme si kladli podmienky, aby takáto možnosť nastala, aby sme o tejto možnosti uvažovali ako také. Preto som navrhoval, aby sme aspoň začali diskusiu o bloku zmeny. Poviem za SAS. Nečakajte, prosím nás pekne, že po jednom, dvoch stretnutí my teraz spracujeme všetky rozdiely zo sveta. Dokonca ja si nemyslím, že by to bolo žiadúce a že by to bolo správne. Opozícia na Slovensku, tá pravica slovenská, žije z tej rozmanitosti. My, keby sme sa všetci teraz unifikovali a povedali sme, že tak máme všetci rovnaký program, všetci rovnaké všetko možné a dali sa všetci dohromady, no neexistuje vhodnejšia chvíľa pre založenie nejakej ďalšej strany. Bola by veľká chyba stratiť túto rozmanitosť. Každá strana je niečím špecifická, niečím identická. Niektorá osloví voličov pravicových, druhá pravicových, za SAS hovorím, my sme seriózna, silná pravicová strana, jasne vyprofilovaná pravicová strana. My sa nehráme napríklad na centristov, alebo neviem čo všetko, stredopravo. My sme pravicová strana a liberálna. Iné strany zase hovoria iné o sebe. A keď chce každá strana tých svojich voličov pritiahnuť, a musí to spraviť, pokiaľ spoločne chceme postaviť vládu, ktorá sa bude opierať o viac ako len 76 poslancov, 76 je nevyhnutné minimum, ale z praxe, so skúsenosti vieme, že to nemusí stačiť, tak tieto strany sa to musia samostatne aj profilovať. SAS toto robí vyše 10 rokov. Odkedy dostávam tieto otázky, odpovedám, my pôjdeme do volieb samostatne. Máme na to všetky predpoklady, sme pripravení, máme skúsenosti, program ľudí. Medzičasom už máme aj kandidátnu listinu schválenú priamo kongresu. No už nebudeme teraz robiť kotrmelce a zrazu to nejak mení. 10 razy to robím samostatne. Poď nechápem Borisa Kolára, ktorý hovorí, ja mám svojich voličov, ktorých oslovujem takto a veľmi dobre viem, že moji voliči majú iný pohľad na svet ako voliči progresívneho Slovenska napríklad, ale my ich všetkých chceme získať, pokiaľ tá koalícia má byť silná, lebo som presvedčený, že všetkým voličom záleží na tom, aby sme odstránili túto mafiu, túto bandu jednu zlodejskú, ktorá tam vládne. Preto vaša otázka, aj keď teda smeruje nejak k tomu, že však viac sa dávate dokopy, by tomuto nášmu spoločnému, opakujem, spoločnému cieľu skôr uškodila. Keď dovolíte, ja som si tak, možno to nepatrí bývalého prezidenta, ale trošičku poupravil. Aj teda by to potom tak adresoval kolegom z PSPOU, že aby sme sa poučili aj z histórie, že no nie úplne tie prieskumy majú tú výpovednú hodnotu pred voľbami. Asi si pamätáte, ako sme na tom boli, Pepa, že Žilišu, teraz použijem aj príklad teba, alebo teda SAS aj OLAN. Pred minulými voľbami sa prieskumné agentúry predbiehali v tom, že kto z nás má menej. 4,5, 5%, nakoniec Saska 12 a my 11. Jednoducho ľudia nás zanechali štichu, lebo poznali tu, možno poviem, vedeli, čo od nás môžu očakávať. A presne opačne dopadli vtedy, ako tí noví spasiteľi alebo nová politická strana, sieť, ktorá mala v prieskumoch 15, 16, 17 a zrazu, keď si dobre pamätám, 5,6. Takže všetci by sme mali byť opatrní. Nie súčasné vysoké prieskumy sú akurát zárukou toho, že sme v plítku a môžeme byť spokojní. A v našom prípade história ukazuje, že vždy máme v reálne vo voľbách výrazne viacej, ako máme v prieskumoch. Takže, ale sme všetci na jednej lodi, lebo keď to spoločne nedáme, keď niekto vypadne z toho, jak tu stojíme, a nedostane sa cez brány parlamentu, čo nám bude
Na čo nám bude nejaké 1,5% navyše a budeme sa vytešovať, že aký máme dobrý výsledok, keď sme to spoločne nedali. Takže sme odkázali na tú spoluprácu, ale odpoveď na tú otázku na teda vlastne ideu Andreja Kisku. A použijem trošku teda však Ríšo Sulík, keď sme tu na jeho domácej pôde, má také knižky o varení a recepty a podobne, tak použijem príklad kuchyne. Ako politika je v podstate ako keby kuchyňa. A dobrý kuchár, keď príde k tomu hrncu a namieša tam tie správne ingrediencie, tak je z toho dobrý guláš. A keď si niekto myslí, že je kuchár a otvorí skrinky, aj špajzu, aj chladničku a všetko naháže do toho hrnca, zamieša a myslí si, že stačí to trošku prihriať, takže bude z toho dobrý guláš, nie, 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 nebude to ľuďom chutiť. Takže aj v politike je to o tom, že do určitej miery to spájanie má zmysel a dokáže osloviť voličov a dokáže priniesť nových voličov a dokáže neodradiť dosť voličov. A keď by sa to prehnalo, tak nakoniec môže byť opačný efekt. V roku 1998 pri SDK malo menej hlasov ako jednotlivé strany samostatné. My dnes súčtom našich hlasov tesne porážame mafiu. Preto si myslím, že nie je úplne správne zlepiť všetko dokopy, lebo zrejme by to veľa ľudí odradilo a nakoniec by sme tú mafiu neporazili. Rozumné spojenectvá, čo mne sa zdalo, akože keď sa spojí aj za ľudí z PS spolu, sa mi zdalo rozumné spojenectvo, to môže prinášať efekt. Ale prehánať to takým všetkou všehochuťou, takým tým gulášom zo všetkého, asi by nebolo správne. Ďakujem. Teraz som veľmi rád, že môžem súhlasiť so starými politikmi. A to si robím srandu, to sme si tiež rozprávali na tom stretnutí. Ale naozaj, že súhlasím presne s tým, že politika z môjho pohľadu alebo z nášho má byť úprimná, má byť aj realistická. A preto by sme aj tlačili alebo vyzývali na tú spoluprácu a trojkoalíciu Progresívne Slovensko spolu a za ľudí, pretože pre mňa, a mysleli sme to aj reálne úprimne, a naozaj to aj viacero ľudia vidia, že to by bol fakt, to by bola sila, ktorá by dokázala aj zmeniť tie vážky na tú lepšiu stranu. Ja som veľmi, naozaj mi je to úprimne ľúto, že strana Za ľudí odmietla túto spoluprácu, pretože to by bola podľa mňa ten krok správnym smerom a potom by sme tu mohli aj takto ďalej spolupracovať na takých už ľahších formách ako dohody o neútočení, ale blízki ľudia, ktorí majú k sebe blízko, by mali dokázať spolupracovať presne ako s tým gulášom alebo s tým jedlom. Takže toto iba k tomu za mňa. Spolupráca je dôležitá, má byť ale príčetná, má byť zmysluplná. Nesmie sme sa hádať v opozícii, nesmieme na seba útočiť a preto mne znova ešte tak zopakujem naozaj, lebo viem, že sa budete asi na to pýtať. Naozaj ľúto, že k tejto trojkoalícii nakoniec nedošlo. Pardon, hlavne možno jedno slovo ešte k dvojim nedám my. Ako povedal pán Matovič, treba dobrého šéfkuchára. Myslím si, že tu nás je dosť dobrých kuchárov, my sme nedeli veľmi dobrý guláš, o tom potom, a ty dokonca si napísal ešte o tom aj knihu. A skutočne si myslím, že ako ukázať ľuďom, že chceme po voľbách spolu vládnuť, vlastne po voľbách my ten guláš budeme musieť variť. Budeme si musieť sadnúť, ak dostaneme tú možnosť a zodpovednosť, budeme môcť prevziať tú zodpovednosť, tak my si budeme musieť sadnúť a budeme musieť z tých našich názorov ten guláš uvariť a nebol by krajší a silnejší signál pre celé naše Slovensko, pre celú demokratickú opozíciu, ak by sme ten guláš začali pripravovať už teraz. Bez ohľadu na naše ego, aby sme našli tých najlepších našich kolektívov, tých špičkových ľudí, ochotných ísť do politiky nie je až tak veľa. Aby bez ohľadu na stranické trička, na preferencie, aby sme si vedeli sadnúť a ukazovať, kto sú tí naši budúci špičkoví ľudia, ktorí v tej vláde budú sedieť. A o tom je celá táto diskusia. A ja by som sa raz spýtal na vašu možnú spoluprácu s niekým, kto tu nie je, a to sú Maďari. Boli by ste ochotní s Maďarmi, ak sa dostanú do parlamentu, rokovať o nejakej spolupráci? No, všeobecne, okrem Maďarov sú ešte ďalšie iné politické strany, každý má na ne svoj vlastný názor. Na čo sa zhodujeme spoločne, je, že nepôjdeme do koalície so Smerom, a so stranou SNS a so stranou Mariana Kotlebu, a pri všetkých ostatných stranách treba počkať, ako sa vyvinú, čo nakoniec vznikne, aké podajú kandidátky, v akej zostave pôjdu do volieb, či sa tam vôbec následne dostanú,
A či náhodou, ak sa tam aj dostanú, či neuprednostňa napríklad taký smer. Preto ja považujem túto vašu otázku za predčasnú, ale za seba hovorím, že vnímam to tak, že maďarská strana, lebo pokiaľ by v parlamente bola ak, tak iba jedna vždy, lebo pokiaľ sa oni nespojili, tak ten parlament nedali. Maďarská strana bola vždy skôr pravicová ako lavicová. Ale ďalej, prosím vás, nemáte nikto ešte iný, kto niečo povedať, tak nech sa páči, ale myslím si, že to je naozaj predčasné. Možno, že by sme, ja teda som rád, že dnes tu stojíme v takejto konštelácii, dokážeme spolu diskutovať, dokážeme spolu hľadať tie prieniky, nečakajte, že vo všetkom si ľudia myslí to isté, ale dokážeme spolu hľadať prieniky tak, aby to po voľbách naozaj fungovalo. Toto je kľúčové v tomto momente. Ja iba jednou vetou, ja mám veľký problém veriť Belovi Bugárovi, že nezradí opäť. Šon Mikušovi z denníka, ja si pýtam dve otázky. Najprv na pána Sulika, na pána Kolára, chcel by som sa vás pýtať ešte na toho Govarča, či aj vy si myslíte, že by mal byť odvolaný, kebyže vy sa k tomu vyjadrite tak ako pán Matovič. A jednu otázku mám na pána Kisku, vzhľadom k tomu, že vám tu pán Sulik aj pán Matovič s tým nápadom na blog zmeny dali už košom. Či to v skutočnosti od vás nebol trochu komunikačný trik, aby to nevyzeralo, že vy ste ako keby rozbili tú nejakú možnú spoluprácu, tak ste prišli s nejakou takou veľkou koalíciou, o ktorej ste ale dopredu vedeli, že je nereálna, alebo Richard Sulik hovorí o samostatnom postupe, v podstate konzistentne niekoľko mesiacov. Začnem asi s odpovedou. Ja chcel som vyzdvihnúť toto slovo konzistentnosť, lebo to je to, čo nás celé roky sprevádza SAS. A preto aj teraz som trochu prekvapený, že prečo zrazu, napríklad no. A každopádne, vy ste sa pýtali na pána Govača, ja si počkám, som mňa zvedavý, Igor nás tu všetkých napína, týzuje po modernom, počkám si na zajtra, ale SAS nikdy nemala problém konať a vidím to ako vysoko pravdepodobné, takmer isté, že sa pridáme k tej aktivite, ktorá teda očakávam, že zajtra v parlamente vznikne. Keďže tu boli spomínaní noví a starí politici, tak ja chcem povedať, že ja nie som ani starý politik, ani nový politik nie som a neviem, či som politik, lebo ja stále rozmýšľam tým srdcom. Takže to by som chcel povedať na začiatok, takže to je odkaz hlavne našim voličom. A čo sa týka teraz na tú otázku, pána Glovača, myslím, že už prebehli dvoje hlasovania a Sme rodina rovnako hlasovala spolu s Olanom za odvolanie pána Glovača. A naozaj rovnako potvrdzujem to, že počkáme si, s čím príde zajtra Igor, s akými novými skutočnosťami. Dnes tréma bola, myslím, uverejnená. Sú to veľmi nepríjemné veci, ktoré treba, ja si myslím, riešiť a takisto sa pridáme k tomuto odvolávaniu. Prepáčte, predtým, ak ja vám Andrej Kiska odpovie na otázku, iba som vy si povedali, že už vám Richard Sulík a Igor Matovič dali košom. Ja som nedal svojim vyhlásením v prípade tej všeobjímajúcej veľkej koalície košom Andrejovi Kiskovi, len som hovoril, že prísť s ideou, že úplne všetci do jedného hrnca, všetci do jednej postele, to fungovať nebude. Čiže v rozumnej miere áno, ale nie s ideou, že áno, áno, všetci sa spojíme a takto vyhráme voľby. Paradoxne by sme mali možno 5-10% menej, ako keď pôjdeme v rozumných blokoch. Rozumné bloky spraviť áno. Odpoveď na vašu otázku. V prvom rade, my sme si veľmi vážili ponuku od strany PS a spolu na koalíciu. Skutočne bolo ako veľmi pozitívne vnímané, bolo to prejav veľkej dôvery a my sme povedali, že na to, aby sme sa mohli rozhodnúť, potrebujeme si spraviť prieskum. Potrebujeme zistiť, čo je skutočne lepšie. Tento prieskum zrealizovaný bol, jeho výsledky sme zverejnili a prieskum, ako aj samotný rejiteľ agentúry ako na otázku, ako autority, ktorá absolútne nemala dôvod povedať jeden alebo druhý prospech alebo neprospech, keď som sa ho pýtal, čo si teraz myslí po tomto prieskume, čo je pre Slovensko lepšie, nech by to povie najobjektívnejšie ako vie, povedal nie. Ostaňte sami. Takže to je odpoveď na to, prečo k tomu došlo. A ja som ešte dokonca, a dnes som povedal, že je to škoda, že vlastne dnes musíme podať tú odpoveď už dnes, pretože tá situácia sa vyvíja, skutočne sa môže stať, že za 3 alebo za 4 týždne by sme si mali sadnúť spolu za stôl a o tejto koalícii ďalej hovoriť. A to isté presne platí aj o koalícii v bloku zmeny ako celku. Keby ste sa ma vo štvrtok spýtali, čo si myslím, aká je šanca, že všetci budeme stať pred úradom vlády, povedal by som 40%.
Keby ste sa ma v ten štvrtok spýtali, že či tu budeme takto dnes stáť, povedal by som, že šanca je 10%. Politika je umenie nemožné. A to je to, o čom musíme premýšľať, čo je dobré pre krajinu, nezatvárať si dvere a diskutovať. To, čo dnes sa zdá nereálne, to, čo sa stalo možno vo štvrtok nereálne, že tu budeme, sa dnes je realitou, tu dnes reálne stojíme. A takto sa musíme pozerať na politiku, nezatvárať si dvere a uvažovať, čo je lepšie pre krajinu. Martin Slis, Aktuality. Pán Kolár, by sa na tom decembrovom stretnutí s účastníťom, zdá sa, že okrem teda nejakej poslednej debaty ste sa nedohodli vlastne na účom? Nie, nezúčastním sa určite, nie, my pôjdeme si robiť svoju politiku mimo ostatné opozičné demokratické politické strany. My si ideme po svojom, náš program nie je veľmi kompatibilný v drtine väčšine s ostatnými, takže my si pôjdeme svoju vlastnú politiku robiť, nezúčastníme sa toho, ale cez to všetko hovorím, na parlamentnej pôde budeme spolupracovať, to ako sme tlmočili pri tých odvolávaniach alebo pri ostatných krokoch, rozhodne sa budeme podieľať spolu s ostatnými na tom. A čo sa týka tej povolebnej, to som spomínal, uvidíme kto, aké budeme percentá a potom samozrejme, že my na každé jedno stretnutie, kde nás zavolajú, prídeme, lebo si vážime všetky politické strany. Pokiaľ nás pozvú, tak prídeme. Nemusím s tým súhlasiť so všetkým, rozumiete ma, my si povieme vždy svoj názor. Myslím si, že kolegovia za tie 4 roky pochopili, že keď raz som niečo povedal, tak som to dodržal. Keď raz niečo slúbim, tak to splním. Moje slovo platí. To znamená, že ja sa nebudem dištancovať od ničoho, keď ma raz niekto pozve na stretnutie, určite prídem. Dovolte mi ešte jednu doplnenie, keďže to decembrové stretnutie má byť o tom, ako sa zorganizujeme na koncom februára na tých námestiach, aj SRS tieto námestia organizovala, tak mám za to, že opätovne pozvem mojich kolegov, ja tak zase chcem povedať, že všetkých, samozrejme, ako tu stoja, pozvem, a teda Boris už povedal, že príde. Prvá. Druhá otázka, neviem úplne na koho nasmerovať, čo sa týka odídencov zo Sasky, to demokratické jadro, ako sa pomenovali, s nimi plánujete nejakú spoluprácu, alebo tie hlasy, ktoré pravdepodobne nejaké získajú, prepadnú? Tak uvidíme, koľko to bude, a tu uvidíme po voľbách. Ako som na rozlúčku mojim kolegom povedal, ja im prajem úspech v politickom boji a ak budú po voľbách v Národnej rade, tak samozrejme, že spoluprácu si predstaviť viem. Čiže pred voľbami sa ich nikto nebude snažiť získať? SAS pôjde, kam si chcel spýtať tu mojich kolegov, SAS pôjde do volieb sama. Naša kandidátka už je uzavretá. Ja už a kongresom dokonca schválená, že to už ani keby, že strašne chcem niečo meniť. Ale tá konzistentnosť, jak to tu váš kolega Fesluko povedal, to je slovo, ktoré sa mi veľmi páči. SAS je vo svojom konaní konzistentná. Dobrý deň, ja mám teda otázky, ak dovolíte. Pán Sulík, skúste ľuďom veľmi jednoducho vysvetliť, ako si nemajú myslieť to, čo teda hovorí Robert Fico, že by ste mohli byť novým zlepencom, keď sa neviete dohodnúť ani na forme spolupráce a pomerne otvorene na seba útočíte už na prvom tomto stretnutí. To je prvá moja otázka. A druhá sa týka pani Jankovskej a odstupného, doteraz nepoznáme odstupné pani Jankovskej. Je toto v poriadku, je to normálne? Nepoznáme ani odstupné, ktoré dostal napríklad pán Gašpar. Nemalo by sa to zmeniť, aby sme to vedeli? O pani Jankovskej som sa už dávnejšie vyjadril, že táto dáma by mala čím skôr stať pred súdom. Myslím si, že to hovorí všetko. A poďme teda k tomu, čo ste dali ako prvú otázku, že ako toto tu sú útoky, neviem ako dlho vy robíte svoju robotu, ale útoky vyzerajú inak. To, že v minulosti nejaké boli a jeden druhému niečo odkazoval cez médiá, a pozrite tam tak, kde sa úder lietajú triesky a teraz považoval by som sa veľmi malé začať vyťahovať do komu čo kde a všetci tu páni, ktorí tu so mnou stoja, toto chápu rovnako, preto je ten rozhovor, to je môj hodinový rozhovor predtým, ako sme sem došli, bol veľmi konštruktívny a áno, boli povedané veci, ktoré sa nemuseli všetkým páčiť, ale na to sú rozhovory, aby sa to vydiskutovalo, ale teraz vyťahovať silou nocou útoky, no neviem, čo vám na to povedať, môžem vám teda povedať, čo som zažil. Hore som zažil konštruktívny rozhovor a tu zažívam
už takmer hodinu trvajúcu tlačovú besedu, kde sa nám snažíme vysvetliť, že nie sme vo všetkom rovnakí, na mnoho vecí máme iné názory, ale zároveň všetci chápeme, že musíme spolupracovať, ak chceme odstaviť túto zlodejskú bandu. Aby som to teda povedal slovami klasikov, musíme pozrieť s tými egami, jak to bolo? Zahodiť. Musíme zahodiť svoje ega. Tak my tu teraz hodinu zahadzujeme svoje ega. Zároveň sa snažíme vysvetliť vám, že nie sme vo všetkom rovnakí, to sa aj tak občas ukáže. A vy dojdete, že utopiť. Tak mi povedz si jednu vec, pán Sulík, na ktorej ste sa zhodli, všetci ako tu stojíte, s výnimkou toho, že chcete vymeniť Roberta Fica a súčasnú vládu. No, keby toto bola táto, no tak ale prosím vás pekne, to nebagatelizujte. Vymeniť Roberta Fica je kľúčová vec pre túto krajinu a vy z toho robíte tam 15 vec poradí. To je kľúčová vec. Ďakujem pekne, keď sa na tejto jednej veci sme sa dokázali zhodnúť. Toto je ten kľúčový moment. My sme sa dokázali zhodnúť na tom, že ideme vymeniť stranu Smer a Roberta Fica. Ak vám nedochádza rozmer tejto dohody, tak mňa to mrzí. Asi vás potom bude zaujímať napríklad iné pre vás dôležité dohody. My sme sa dohodli na tom, že 17. novembra na námestí, kto uzná za vhodné príde, Igor to dá všetkým dispozícií. Takisto sme sa dohodli na tom, že 22. februára máme záujem postupovať spoločne a do tretice sme sa dohodli na tom, že do budúceho pondelka dáme premiérovi čas na to, aby teda sa vyjadril, či spravíme ten spoločný okrúhly stôl. Tak asi toto sú dohody, ktoré sú pre vás dôležité. Pre mňa je dôležitá tá jedna, že sme sa spoločne dohodli, že nebudeme paktovať so Smerom, naopak ideme ho odstaviť. Pani redaktorka, ja som povedal iba k tomu to, že viete, ono, keď mafia robí biznis, mimo kamier, dohodne sa ty to, tam ukradne stovku miliónov, tam 200, tam 300, Andrej, Robo, Peťo, všetci spokojní. Prídu pred kamery, najväčší kamarádi, všetko v poriadku. My tu možno, to neboli konflikty, to bola otvorenosť. Ja si myslím, že my po 30 rokoch od revolúcie práve toto ľuďom dlžíme. Robiť politiku naozaj tak, by som povedal, že s ľuďmi, pre ľudí, aby nám ľudia videli na prsty. Aby ste vy tu mohli sa pýtať otázky a my vám úprimne na ne odpovedáme. A úprimne si dáme odkazy navzájom, povieme si, čo si o tej nejakej ponuke, možno Andreja Kisku, alebo čo myslíme. Ale to by som skôr bral ako devízu. To je otvorenosť a keď takto budeme robiť tú politiku, tá budúca koalícia, ktorá vznikne deň po Ficovi, bude mať šancu vydržať, lebo jednoducho nebudeme si niečo skrývať, pred ľuďmi skrývať, pred médiami, ale povieme si to možno áno, aj na takomto fóre. Dámy a páni, ďakujem pekne za pozornosť, prajem. Pani Jankovskej, to je záležitosť pre môjho kolegu. Ako vnímate to? Naozaj, že sa verejnosť nedozvie, s akým odstupným pani Jankovská odišla až do momentu, keď to nezverejní samotná pani Jankovská? Tak to je typické na Slovensku, ak tomu nemám čo povedať. Mala by sa tá legislatíva zmeniť? Vy možno budete mať možnosť tejto záležitosti meniť v budúcnosti? A všeobecne to nie je iba o tomto jednom prípade. Ja si myslím, že politika má byť transparentná a čím transparentnejšia, tým lepšie. Takže aj toto by sa malo zmeniť a mali by bez problémov vedieť. Normálne slušní politici, slušní úradníci sa nemajú za čo hanbiť, majú vedieť povedať, za koľko pracovali, za koľko odstupujú a má to byť ich normálna súčasť reálnej odmeny a ľudia to majú vidieť a chápať. A v prípade, že ľudia sú v úvodzovkách odídení z nejakých morálno-etických dôvodov, mali by vôbec dostávať odstupné? Tak to určite nie, však to je zase na zvážení aj v každej organizácii, ale jednoducho ona by určite nemala žiadne takéto dostať, ale znova hovorím, že to je len symptóm toho celého, preto sú všetci ľudia takí nahnevaní, lebo vidia, že takto to funguje bežne, nie iba pri jednej pani Jankovskej.